Medveďov sa netreba báť, pred medveďmi treba mať rešpekt. Väčšinou, keď zacítia človeka, tak utečú. Momentálne evidujeme 3 až 5 jedincov na československom pomedzi, v Beskydách a Javorníkoch a není treba sa báť, riziko stretu v týchto oblastiach je minimálne. Na to, aby sme minimalizovali riziko stretu medveďov, musíme dodržiavať určité zásady. V oblastiach s výskytom medveďa sa držať turistických trás, nevybočovať z nich a v prípade, keď máte psa, držať ho na vodítku. Prechádzky a turistické aktivity cez deň sú bezpečné, pretože medvede majú dvojvrcholovú aktivitu, sú aktívni skoro ráno a neskoro večer. Pokiaľ sa už musíte pohybovať v neprístupnom teréne, dajte o svojej prítomnosti vedieť, buď klepnutím turistickými húlkami, alebo nejakým rozprávaním sa medzi sebou a podobne. V prípade zberu húb a iných lesných plodov sa vyhýbajme neprehľadnému terénu a húštinám, pretože tam medvede v priebehu dňa oddychujú. V prípade, ak spozorujeme medveďa vo väčšej vzdialenosti, napríklad v protisvahu, môžeme si to pozorovanie užiť. V prípade, kedy je tá vzdialenosť veľmi malá, niekoľko desiatok metrov, je potrebné toho medveďa na nás upozorniť. Medveď je všežravec, väčšinou jeho stravy tvorí rastlinná zložka a medveď ľudí aktívne neloví. Nie sú to predačné, ale obranné útoky. V prípade aktívneho útoku medveďa, keď to situácia dovolí, ľahnúť si na brucho, chrániť si životne dôležité orgány a rukami si chrániť temeno hlavy a skúsiť prečkať ten útok a aktívne sa nebrániť.